Blchateo. Blchateo žil so svojím dedom a Albertom, ktorý bol veľkým bádateľom. Teo vždy pozorne počúval dedovo rozprávanie o jeho dobrodružných výpravách. Najradšej má rozprávanie o výprave na polárneho zajaca a ceste okolo zebriého chvosta za 8 minút. Teo dúfal, že raz bude rovnako veľkým bádateľom ako dedo Albert. Jeden večer pozroval Teo s dedom hviezdy. Čo je to? opýtal sa Teo. To je súhvezdie lev, odpovedal dedo Albert. Čo je to lev? Lev je miesto, na ktorom rastú chlopy dlhé ako milión blh vedľa seba, vysvetlil mu dedo Albert. Teo dlho premýšľal o mieste zvanom Lev. Bol zvedavý, ako to tam asi vyzerá. A aký dlhý rad by vytvorilo milión blh vedľa seba. Ešte v ten večer si zaumienil, že to miesto navštívi. Hneď ráno si pobalil všetky potrebné veci. Poriadne sa naraňajkoval, rozlúčil sa s dedom Albertom, a vyskočil na svoju prvú výpravu. Teo objavoval nové, skryté miesta. Skúšal nezvyčajné chute a stretával veľmi hladné tvory. Leva však nemohol nájsť. Keby som len vedel, ktorým smerom mám ísť, vzdychol si Teo. Ako tak putoval, všimol si, že chlpy okolo neho sú čoraz dlhšie a dlhšie. Až boli také dlhé, ako milión boh vedľa seba. Našiel miesto zvané lev. Dokázal to. Teo leva hneď podrobne preskúmal, premeral a keď mal všetko zapísané, vybral sa späť domov. Ale ktorým smerom sa tam ide? Teo nemal pri sebe mapu leva, pretože ju zatiaľ žiadna blcha nenakreslila. A tak len blúdil v temnom lese chlpou, až prišiel na koniec svojej cesty. Keďže už nemal kam ísť, rozhodol sa vyskočiť. Našťastie v ten večer nefúkal na africkej savane žiaden vietor a tak pristál rovno doma. Dedo Albert, vykrikol Teo, videl som miesto zvané Lev. Chopy sú tam ešte dlhšie ako milión blh vedľa seba. Meral som ich, povedal Teo. Teo dedovi hneď všetko vyrozprával. Dedo Albert teda pozorne počúval. Prvýkrát v živote sa Teo cítil ako skutočný bádateľ. V roku 2017 sa Teo stal prvou blchou, ktorá pristála na bielom levovi. Za svoj výskum pigmentového zloženia chlpov bieleho leva získal v roku 2018 blšiu Nobelovú cenu. V súčasnosti žije a pôsobí na chrbte opičiaka Ota v prírodnej rezervácii Timbavaty v Afrike.